Takže čaute všetci, moje meno je Denis Biestrajská, ja jsem pri mojom videu a dneska si ideme spoločne ukázať Chapter 6 Season 3 Battle Pass trailer. Nové skiny. Viem, že tam je Robin, ako tu vidíte už. Aj Superman tam je, takže ideme si to kúknúť. Je tu takáto už náhľadovka, ako vypadá ten Battle Pass. A samo sa to štartuje. Takže neviem prečo. Ale... A som strašne zvedavý na toho Supermana. A včera bol live event Star Wars. A tam sa proste bili. Sme odpálili tú hviezdu smrti. Dobre, mňa to konektne. Nemusím dávať ani play. Iba to tu ukáže. A vidíme tu úplne celý Battle Pass, čo sa mi úplne nepáči, že ho tu vidíme. Tam, áno. Hej, niekedy to tam je, niekedy nie. No. A mňa to už napojilo samo do hry, takže neviem, či to bude trailer, ale hádam hej. A ideme si ukázať trailer. Takto vyzerá lobby. A má mi tu hodiť trailer, ale není tu trailer. A neviem ani, či to pôjde. OK, ukážeme si toto, shop. Tu máme shop. Vôbec ma tak nezaujíma. Mňa zaujíma, prečo mi nejde dať ready. Máme tu trailer. Bolo to seknuté. Môj bože. To vyzerá dobre. To čo sú komikovia? Čo to? Pes? Robin Hood? Superman? Nie, ešte nie. Dostal som nejaké gitary. To bolo všetko? Podľa mňa nie. Možno ešte tu je nejaký. Toto, že by... Toto je. Robin. QC. Storm Beast. To sme videli toto, ne? Nevadí. Light Rider. Nevidel som. Aha, to je músky. OK. Máme super schopnosti a to ideme. Dokonce. Wow. Úplne mega. OK, videli sme tu úplne celý Battle Pass, čo mi nie je jedno, ale prvé si pozrieme, tu je Battle Pass, hej. Nový je Lego Pass, tam je takáto baba, Sofia, či Sonia. Sofia to není, je to Sonia. Tu mám Music, to je nič. OG Pass, to je, ten je pekný, to je Omega, nie? Yes. Toto je nejaká sprayerka, Street a The Visitor Reality. Ten je pekný. A tu máme Battle Pass. Ja som vedel, že Superman je v Secret skinoch. Tu máme nejaké questy. Máme tu 3 nové lokácie. Demon's Domain, Utopia City a Supernova Academy. To je nejaká akadémia. Tu máme Island Stories. Wow. OK. No, dobre. OK, ideme sa pozrieť na Battle Pass. Aha, na prvej stránke tu máme hneď Robina. Keď si kúpite Battle Pass, máte Robina. Máte tu skin, backblink, wrap, V-Bucksy,
jeho krídla, glider, spray, tyčku, ktorý je pickaxe, loading screen, emote, banner, contraily, jeho plášť, to sú asi styly, tu máme takto a tu máme jeho bonusový, druhú tu máme takéto pickaxe, loading, glider, wrap, V-Bucksy, backblink a máme tu Storm Beast Snap. Jaký evolve, to som ani nevedel, je on. Tu máme zase styly, na batoh, glider, pickaxe, máme tu aj Varsity Colors. Ona sa mení, to je dobre. Tretí tu máme meme skin a nosí čapku jak ja. Tu máme emotes, loading, to bol pickaxe, backblink, V-Bucksy, spray a čapku nosí jak ja a je to Ziggy. Tu má styly zase, na pickaxe, tu sú V-Bucksy, tam má banner, tu je spray, tu je backblink, zase styly a loading a jeho summer vibe Ziggy. Je takáto jašterica. Potom tu máme Frequency Flyer, glider, čo to bolo, spray, backblink, banner, pickaxe, wrap a samotnú synth wave. Má dva styly. Pozrieme sa na jej druhý style. Nechce sa mi kúkať. Neukáže mi to. Tu máme contraily, nejakú muziku, zase V-Bucksy, emote, glider, loading a zase máme casual synthwave. Má ako 5, neviem koľkatý skin, máme tu emote, ten je dobrý, ten vypadá dobre. Loading, pickaxe, čo to je contrail, wrap, to ma nezaujíma, ale pekný spray a máme tu kill switch, asi switchuje killy. A má dobré zbranie. OK, máme tu styly na pickaxe, emoticon, banner, V-Bucksy, backblink, loading a jeho eliminator kill switch. Potom tu máme takýto glider, takýto spray, wrap, loading, emote, Tetris, backblink a light riderku. A máme tu pickaxy, banner, loading, V-Bucksy, contraily a zase backblink. Máme tu dark riderku. A ako posledná tu je táto baba, Arcana Research, ktorá tu má takéto emote, loading, contraily, V-Bucksy, backblink, banner a Morgan Mist. Potom tu má ešte bonusový. Máme tu takto, V-Bucksy, spray. Tieto rukavice už máme, od vlkoláka sa mi zdá, neviem. Také podobné. A robí aj niečo? Že by mala nejaký emote, že sa premení? Že prečíta knihy a zmení sa na niečo? Neviem. OK. Podrme do bonus. Máme tu pickaxy, loading, spray V-Bucks, backblink, emoticon, casual light rider. Tu sú styly už zase. Emoticon, wrap, glider, loading screen, emoticon a My Nice Snack Ziggy. Potom tu máme takúto pickaxe, spray, emoticon, backblink, wrap, že wrap, toto je banner a toto je V-Bucksy. Upbeat synthwave je pekná. Potom ako posledné tu máme dve stránky, tu máme backblink, V-Bucksy, glider, loading
Vibaxy, spray a máme tu Cobalt Kill Switcha. Potom tu máme glider, wrap, bože, spray, loading, spray, style na rukavice a zase spray Robina a Dark Fire Morgan Mist. Potom tu máme, čo sa odomkne až za, neviem kedy. Kedy sa to odomkne? Jún 17. Jún či jún? Neviem. Jún tam je? Ja neviem, čo tam je. Jún? Jún či jún? Jún. Ale to je 17. jún. A toto je júl až 11. A máme tu Supermana, ktorý je pekný. Dobre, páči sa mi. Tento Battle Pass, neviem koľko mu dávam. Nepáči sa mi až tak. Ale asi ja ho kupujem. Každý Battle Pass kupujem. A idem na to do shopu. A ešte Vivaxy som nespočítal, ja to stále počítam. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, až 1500 V-Bucks. OK, takže Battle Pass kupujem. Poď, 3, 2, 1. Máme Robina, takto na začiatku a jeho backbling plášť. Robin je pekný. Pekný je. Ja som ho kúpil. Jaj. Levely? No dobré, mám Battle Pass a ideme do hry. Sú aj nové mytiky nejaké. Aj tí, ja to volám glomik, to sú tie modrý, čo ťa vyhýluje a biely, čo ťa vymrští do vzduchu. Neviem, jak sa to volá. Tí malí, čo pobehujú. Tu máme zase, že Superman, ktorý strieľa laser z očí, glomika ako a ešte nejakého, čo som strašne zvedavý. A včera bol live event Star Wars, takže bol dobrý akože. Lobičko bolo také, že sme sa tam strieľali X-Winky versus tí takéto lode, čo som na loading screenu. Ale bolo to dobré. Asi padám na tú akadémiu, lebo mi je taká sympatická. Počkáme si, kým nás to hodí do hry. Ten Battle Pass hodnotím asi 6,5 z 10. Ako je taký o ničom. Máme tu Robina. Asi na tú, neviem, nie, idem do Demons Domain. Tu máme nejaké, môj bože, to čo je? Vpravo máme nejakú medailon, Scout Spray. Čo? Tu je medailon. Tu sú nejaké Scout over Spire Pink. Čo je to C-čko? Vôbec neviem. Ale idem do Demons, ako vidíte. Už tu nemáme to, neviem, City to bolo niečo. Crime City? Neviem. Máme tu nejaké, toto čo je? No som zvedavý, čo tu bude. Keď to je takéto, a nám to nebude padať ľudia. Neviem, čo je toto. Nejaké veže, alebo čo to je? Čo to je? Už tu ani nemôžem náhať. Mám nejakú pištolku. OK.
Máme nejakú shotgunu. Túto shotgunu sme mali v hre. Je toto SMGčko. Ok, ja som skočil z okna. Práve. Máme tu novú assault rifle, alebo tu je táto shotguna sa vrátila. Ok, potrebujeme healy. Či toto S-ko? Rank 0. What? Čo to je? Máme tu takúto čoru. Tu strieľa lasery. Ale normálne náboje tam idú. Chcem na toho glomika. O môj bože. Ten tu má nejakú schopnosť. Poď. Nie. Ok, odchádzam. O môj bože. Čo robí táto? Aha. Ok. Ideme tu hore. Takto. Či ako? No. Keď ja sa tu dostanem, tam je nejaký démon vnútri. O môj bože. Strašne komplikované to tu je. Musím si zvyknúť na hranie tejto season. O môj bože. Kaď ja mám ísť? Tu sú typci desika. Tu je. To je NPCčko. Ako fakt. To bol... To je NPCčko? O môj bože, niekto ma markol. To čo je za zbraň? Tu máme zase SMGčko, či čo to je? Démerko. O môj bože. Dedaj. No jo. To čo je? Tracking var? Kokos, ja mám nejakú zelenú tvár. Ideme to vyskúšať. Čo to robí? Môžete iba marknúť okolie. A to je všetko. To je dobre. Máme tu aj tieto shieldy. Vrátené. Stále to dáva tak veľa. Ale toto je dobrá vecička. To sa mi páči. Aj to nemá zenu, to sa vám nabíja a môžete to zase použiť. Ale je to dobré. Berem. OK. Jaká. Bože. Kryptotrit. Hádžem. Čo to robí? O môj bože. Havo, ja mám psa. No čau. Čau, Doky. No poď. To čo bolo? Nechápem, čo to robí. Ten pes zautočí na ňo, že to hodím na niekoho a ten pes zautočí. Že by to bolo takto, jak to hovorím. Tak na koho to hodím? Kde sú typci? Není sú. Sú, ale neviem kde. Aha, nemám toto. Tu sa fajtia. Idem tam. Aha, to je boss. S typkom. Nevadí. Bum, je mŕtvy. Ja som ti prišiel zachrániť život. Čau. Alebo dáme dole. Máš hobby nejaké svoje? Dobre? Lebo ja nie.
Nie je. Taký židacký žid. Je tu medailón nejaký. A jeho DMR-ko. Sú tu marknem okolie. Ďalšia. Na papanie. Kostičky berem. Sa mi páčia. Ale chcem vedieť, čo robí ten medailón. Stoj. Čo robí ten medailón? Gun reload speed a shieldy sa rýchlejšie generujú. OK. To je dobre vedieť. To je DMR-ko? To nie je DMR-ko. To je rifle. Asi. Ja už mám Ačko. Čo to je Ačko? Mal som Cčko a mám Ačko. Tu sú nejaké rukavice zase. Čo to je? OK. Môže sa mieriť? Ty bolo. Aha. Posielam netopierov ako fakt? To je všetko? Posielam netopierov proste po ľuďoch. Po typkoch. Niečo som vyhodil namiesto tohoto. A dobre vedieť, aké sú tu zbranie. Kde som to vyhodil zase? Tuto. Či toto? OK, dal som dvoch chlapcov. A ešte som našiel takéto rukavice a robia takéto vecičky. Dal som asi 4 som dal. To ešte po mňa strieľa. A už som S-ko dokonca. OK. A ja dám. Ten pes, to je Supermanom pes, chápete? Táto rifle je strašne dobrá. A to vyspavňujem. Oh boj. Posledný 4. Tu si. O môj Bože. OK. Fúha. To bolo strašné. O môj Bože. Skoro som zomrel. Ale veď pohoda. No ešte traja. Nemám hily vôbec. Nemám hily. Nevadí. To je S-ková bedňa. Otváram. S-ková bedňa. Zachránila ma. Ešte dvaja. Poďme, dokončíme to. Poďme. Dáme to. Posledné 2 kg. Ten pes, to je Supermanov pes. To je jeho pomoci, mám pocit. OK, od niekiaľ strieľa. Sú tu desika obidvaja.
Up. Nie, nie. Fú. Okej. Nie. Tu jest podobno. Okej, posledný kill. Tu sú nejaké double. Okej, mám obidva medailony. Posledný. No boj. Posledný. Kde je? Okej, ja keď bežím, tak som neviditeľný s tým medailom. Ja môžem s tými pištolkami takto skočiť a strieľať slow motion. Okej, dobre. Poď, posledný. Posledný typek. Okej. Jej. Kokos. Dobre, to už musím ho nájsť. Kde, rýchlo. Kde je? Ja markím proste. A poj. Kde je? Haló? Kde je? Ja ho nevidím. Haló? Prosím, pomoc. Keď ma vidí, tak nech strieľa. Konečne. Tu máš. Chod už do pekla. Už ma. Nechaj ma. Okej. Poď. Okej. Yes! Zomrel na zónu. Vyhrali sme. A toto je koniec videa. Dúfam, že sa páčilo. Určite zabudnite dať like a my sa vidíme pri ďalšom videu. Ahoj, čau.